Sociálna ekonomika je dynamicky sa rozvíjajúci sektor, ktorý je riadený solidaritou, nie ziskom. Sociálna ekonomika a sociálne podnikanie je spojené so skvalitňovaním života v komunitách, obciach a mestách naprieč Slovenskom. Prešovský kraj, najľudnatejší, no často s ťažko dostupnými lokalitami. Práve tu vznikol vôbec prvý registrovaný sociálny podnik na Slovensku, ktorý sa stal inšpiráciou pre desiatky ďalších. Teraz tu pôsobí 77 sociálnych podnikov, ktoré pomáhajú rozvíjať región. Spolu vytvorili 839 pracovných miest, pričom viac než polovicu až 64% obsadili ľudia so znevýhodnením. Významnú rolu v sociálnom podnikaní zohrávajú samosprávy. Až 35 podnikov vzniklo práve z ich iniciatívy. Najviac ich dnes nájdeme v okrese Stará Ľubovňa, ale aj v Prešove, Levoči, Kežmarku či Bardejove. Sociálne podniky tu prinášajú prácu aj zmysel. Renovujú hrady, šijú kroje, vyrábajú barefoot obuv, zabezpečujú potraviny v ťažko dostupných oblastiach, odchytávajú túlavé zvieratá a varia aj tradičné zemplínske pyrohy. Spájajú dedičstvo s inováciami a prinášajú prácu tam, kde doteraz chýbala. V regionálnom centre sociálnej ekonomiky v Prešove spájame ľudí, nápady a zdroje naprieč celým krajom, od Popradu až po Sninu. Veríme, že aj tie najlepšie myšlienky potrebujú podporu a osobný kontakt. Náš kraj je členitý s riedkou infraštruktúrou, preto cestujeme za sociálnymi podnikateľmi priamo do terénu, aby sme navnímali atmosféru zámeru a overili, či je pripravený stať sa registrovaným sociálnym podnikom. Od roku 2018 poskytujeme bezplatné poradenstvo každému, kto chce rozvíjať sociálne podnikanie, jednotlivcom, samosprávam aj neziskovým organizáciám. Sprevádzame ich celým procesom, od prvotného nápadu až po registráciu, a poskytujeme im podporu aj potom, keď už ako registrovaný sociálny podnik pôsobia na trhu. Práve v regiónoch s obmedzeným prístupom k službám a s nízkou rozvojovou podporou nachádzame najväčší zmysel našej práce. Za každým podnikom je konkrétny príbeh. Ľudia, ktorí našli zmysluplnú prácu, obce, ktoré opäť ožili a služby, ktoré sa vrátili tam, kde predtým chýbali. Jedným z takýchto príkladov je aj registrovaný sociálny podnik Integrácia v Giraltovciach. Sociálny podnik s príznačným menom Integrácia pôsobí v Giraltovciach v regióne s vysokou nezamestnanosťou. Dnes tu 17 zamestnancov, prevažne so zdravotným znevýhodnením, vyrába každý týždeň 600 až 800 kg cestovín. Tie putujú do školských jedální, domovov sociálnych služieb či reštaurácií. Podnik zároveň prevádzkuje práčovňu, zabezpečuje vrátnicu v školskom internáte a v spolupráci so školou sa stará o viac ako 20 hektárov ovocných záhonov. V budúcnosti vidia vo výrobe džemov a šťavy z arónie príležitosť, ako rozšíriť výrobu, ale aj posilniť tím. Tak ako sa múka mení na cestoviny, takisto sa menia pracovné príležitosti pre našich zamestnancov. Cieľom našho sociálneho podniku je ponúknuť našim zamestnancom zmysluplnú prácu, do ktorej budú chodiť radi, kde sa bude formovať a pestovať silný kolektív a kde produkty, ktoré vyrábajú, budú konkurenciaschopné na pracovnom trhu. Boli by sme radi, aby tieto produkty sa nakoniec aj dobre predávali a boli určitou formou zisku pre našich zamestnancov. Príbeh sociálneho podniku Integrácia ukazuje, že aj v menších mestách môže sociálne podnikanie prinášať zmysluplné pracovné miesta, kvalitné produkty a premieňať miestne zdroje na nové príležitosti. Pre ľudí, pre komunity, aj pre región. Ak chcete byť aj vy súčasťou pozitívneho príbehu, ozvite sa nám. Spoločne premeníme dobrý nápad na sociálny podnik, ktorý prinesie prácu aj rozvoj nášmu regiónu.